Čaute, ja vás vítam pri mojom prvom dieli v hre Days Standalone. Začneme tým, ako si hru stiahnuť a bezplatne. Mám na to jednu stránku ruskú, sú tam Rusi, ale dá sa tam v pohode hrať. Kliknite na červený dovolen, torrent setup, klient a dáte OK. A čo sa vám to stiahla, to je všetko, hádam. Počkáte, trvá to tak 2-3 hodiny väčšinou. Sa vám to stiahne, že vám nabehne nejaká stiahovačka, to odklikáte. Potom vlastne už môžete pohode hrať, nič na to nie je zložité ani podobné. To už len spustíte, či sa vám niečo po-update, alebo niekedy nejaké hovadiny sa zvyknú robiť, ale však to nevadí. Nabehne vám niečo takéto, máte servery. Niekedy tam tých serverov vie byť viac, niekedy menej. Záleží podľa toho, jak to admini spravujú, pridávajú ich tam, alebo či sú spustia tie servery. Čím začneme? Zmeníte si meno, dáte si aké chcete, najlepšie keby sú tam nie žiadne znaky, alebo aby nebolo to meno moc dlhé, lebo vás nepustia na nejaký server alebo podobne. Máte launcher a vyberete si server. To zelené znamená, či je server pustený. A tieto autá zelené, to znamená, že keď je zelené to auto, tak na serveri budú pridané autá, a keď červené, takže budú zakázané. Počasie, aké tam, že či je noc, alebo či je deň, počet hráčov, to je všetko asi. Dúfam, že sa vám to páčilo, tento návod na stiahnutie, že sa vám to v pohode podarí spustiť. To je všetko. Ak by ste mali nejaké ešte otázky, alebo že vám to čosi nejde, tak stačí napísať do komentára pod video. Ďakujem, čus.